Rýchly dých je ako sirena pre nervový systém, ktorá hlási pozor, nebezpečenstvo. Aj vtedy, keď sedíš za počítačom a klikneš a otvoríš Excel. Toto nie je psychológia. Toto je autonómny nervový systém a dých je priamy prepínač, ktorý k nemu má prístup. Rýchle dýchanie spúšťa sympatický nervový systém. Fight or flight. To je dobré na tigra. Ale vôbec to nie je dobré na e-maily alebo na manželku. Naopak, pomalý, dlhší a jemný výdych aktivuje parasympatický nervový systém. Nervus vagus. To je systém pre pokoj, trávenie a jasnú myseľ. Keď budeš chcieť stres ovládnuť svojou hlavou, tak jednoducho budeš bojovať proti svojmu autonómnemu nervovému systému. A neviem, či to práve chceš. Na druhú stranu, keď začneš stres riešiť dýchom, tak hlava bude môcť konečne robiť to, čo naozaj má. Čiže myslieť a nehasiť požiar. Ak pri otvorení e-mailov dýcháš ako maratónec na 31. kilometri, tak očividne nebude problém v e-mailoch. Alebo je problém niekde. Skús zaradiť do dnešného dňa 3 až 5 minút pred meetingom. 4 doby nádych, 6 dôb výdych. Ale pozor, sú to doby, nie sú to sekundy. Okay? To znamená, že ideš na svoje doby. Ak 4 sekundy nádych a 6 sekúnd výdych na tie tvoje doby bude môcť rýchle, tak si to spomal. Naopak, ak to bude môcť pomalé a budeš sa dostávať do stresu, tak to zrýchli. Sprav to tak, aby to bolo jemné a funkčné k tvojmu telu. Aby si bol v pohode. Tu nie je o tom, aby sme bombili to ego. Tu je o tom, aby si ty bol v kľude, aktivoval parasympatický nervový systém a hodil sa do pohody. Aktivuješ parasympatický nervový systém, myseľ je čistejšia a jasnejšia. Napíš mi do komentára Excel a chceš zistiť, ako je na tom tvoje funkčné dýchanie. Či si ju na úrovni astmatika, alebo práve naopak, máš to mega turbo funkčné.